aj vy hľadajte pozornosť, ako sa vraví, na dostrel Tatram. Aj keď nie ste vášnivý golfista, taký pozornosť tu pre vás má. Volám sa Ľubomíra Skokan a spolu s Tour Reality vám ukáže pozornosť, ktorý sa nachádza 10 minút od golfového ihriska vo Veľkej Lomnici a zároveň v Tichej ulici. Poďte sa pozrieť. Nachádzame sa v obci Huncovce. 15 minút autom do Tatranskej Lomnice, do Popradu aj do Kežmarku. Tu je. A aj ten pozemok. Má rozmer 979 metrov štvorcových. Rozmery pozemku sú 15x65 metrov, takže na ňom môžete v pokoji postaviť krásny rodinný dom, bungalov či poschodový so zastávanou plochou takmer 294 metrov štvorcových. Na hranici pozemku sa nachádza obecná kanalizácia, elektrická aj plynová prípojka. Veľkou výhodou je blízkosť cyklochodníka, ktorý vás zavedie až do Poľska. Rovinatý pozemok, krásny výhľad, blízko vysoké Tatry, tichá lokalita a zaujímavá cena. Čo viac dodať? Volajte, aby vás nikto nepredbehol. A kam? Do kancelárie Tour Reality v Poprade? Kontakt na mňa nájdete v popise. Teším sa na vás.